novom vlogu tuto z Grécka, akurát sme na Meteorách, to je moja sestra. Akurát sme na takom parkovisku, ale mám zábery znútra, ktoré uvidíte, tak si to užite. Tak dávame si tu gyros na Magnetickej hore. Tuto skúšame fľašu, vodu a všetko to ide hore kopcom, to všetko uvidíte vo vlogu. A ináč perfektný gyrosík. Kvalitné. A teraz na to, že ty bol. Ukáž, že máme vyradené. Skoro. Teraz je aktuálne 6:50 a idem si trošku zabehať. Stával som na východ slnka, aby som vám to natočil. A poďte si so mnou zabehať. Ešte jeden záber na more. Tam krásne slniečko. Poďte si so mnou zabehať, no. Ešte neviem, koľko odbehnem. Tak asi menej. No nič, poďte so mnou. Takže ja už mám pobehu, odbehol som nejaké 4 km. Idem si asi ešte trošku pomočiť nohy do mora a pôjdem sa osprchovať. Nič, slnko už je dosť vysoko. A tu je, odkedy som ho naposledy natáčal. No a ja idem vyskúšať, aké je more. Či je teplé, či je studené takto ráno. Celkom náročný beh, lebo už sme tu pár dní a ešte som nebol bežať až teraz prvýkrát, takže celkom náročné, ale inak dalo sa, nebežalo sa zle,
Takže tak. Inak včera sme boli ešte na trhoch. A tam sme kupovali nejakú zeleninu a tak vám sem hodím nejaké zábery stade a dúfam, že si ich užijete. Teraz už ideme pekne k moru. Aj keď sa budem musieť vyzuť z tenisiek, ale to nevadí. Vezmeme si ich do rúk. Tak ja sa idem vyzuť. Som bosý, tu mám tenisky a môžeme ísť rovno do mora. Vľavo, vpravo nikto. A prvá vlna nie je až taká teplá. Po obede býva teplejšia, ale tu máte pekne záber slnka. Ja už sa idem pomaličky osprchovať a vidíme sa pri ďalšej časti tohto vlogu. Takže ahojte, majte sa. Sú domčeky, sme v Panteleimonas. Už som to nestihol natočiť za svetla, tak sa musím ozvať takto až v noci, ale keď si dáte všetci do Google, že Panteleimonas, tak sú to veľmi pekné mestečko, také kamenné hore. Zajtra sa už budeme baliť, už odchádzame, takže sa majte z týchto vlogov z Grécka a dúfam, že máte aj vy peknú dovolenku. Ahojte.